Welcome to the Hotel California. Aj by som vám zaspieval, ale by ste ma vypli hneď. Akorát ma teta tu oslovila. Vzadu čo ide s klobučikom, ale ona predáva proste a hneď sa popýta, že odkiaľ ste a na ako dlho tu zostávate a tak. Takže včera sme sa ubytovali. Hotel Saigon, Kalifornia. Zábery vám ukážem práve teraz. Dobre, dorazili sme do hotela v Ho Chi Minovom meste, v Saigone. Toto natočíme, kým tu nie je neporiadok. Stelka, výhľad zamurovaný. A tak, celkom schopná izba. Videl som už aj horšie. To bolo čo? Chladnička, ale toto čo tu je všetko? Dobré. Ale zadarmo to nie je. No dobre, tak ja vás vítam pri novom videjku. Tentokrát je to z Vietnamu, zo Saigonu, alebo Ho Chi Minhové mesto. To, čo sa tu deje v tomto meste, je organizovaný chaos, zmetok, ale má to svoje čaro, hej. Na každom kroku vás oslovujú ľudia, chcú si zarobiť. Takže ešte viacej ako v Thajsku musíte pekne slušne odmietnúť. Dobre, ideme si zameniť peniaze. Čo by ste povedali, že kde sa najlepšie zamieňajú peniaze? V zmenárni, alebo v banke, alebo od týchto pouličných typkov nejakých? Tak ste asi na omyle, malo by to byť proste zlatníctvo, hej. My pôjdeme do jedného, ktoré má najlepšie recenzie na zámenu peňazí. Je to tu v samom centre. Oproti stanici Ben Thanh sa nachádza zlatníctvo Hatam. Je tu obrovský záujem zameniť si peniaze, takže si ideme tiež. Odporúča sa vlastne toto zlatníctvo, má najlepšie recenzie. Tým zámenám peňazí som pozeral, že som dostal ešte lepší kurz ako na Revolute, takže dobre som spravil, že som si nevybral z bankomatu, tam by boli aj poplatky bývali. Jedna banka tie poplatky nemá tuto vo Vietname, ale budem to hľadať ten bankomat zbytočne. Teraz idem smerom na rieku Saigon do prístavu, lebo som si ešte doma kupoval lístok na loď a prišiel mi taký mail, že mi bol zrušený, že si ho môžem buď zameniť na iné hodiny, ale na iný čas, alebo teda vrátenie peňazí, tak idem sa tam popýtať, že čo je vo veci, lebo sa mi to dáko nevidí. Dobre, teraz vám ukážem, ako sa tu chodí na druhú stranu. Počkáme, nech sa to troška, nech nás vidia z diaľky a ideme. Toto bolo ešte v pohode, boli už aj horšie. Dobre, zadu za mňou je lodenica, tam sa dajú aj tie vstupenky nakupovať. Som sa pýtal, prečo mi bola zrušená cesta o 12:00, tak mi povedali, že bolo málo pasažierov na lodi, ale vymenili mi to na 10. hodinu, čo som práve ani moc nechcel, lebo cesta by mala trvať nejako tak do 2 hodín, akurát od 12:00 do 2:00 je ten čas, kedy vlastne máte check-in, check-out na hoteli, takže by som to využil na prepravu, už nevadí, no inak sa to nedá. Inak už zase ma to otravuje, že no, I go for walk. I got to go around. I explore for myself. Oh, thank you, mister, thank you. This is a Hanoi, this is inside here, Chat, Pagoda, Yeah. Hanoi, Japanese, long river. You know, but I want to explore to myself I for have walk. a map, you look, Hanoi. No, thank you, mister, thank you. You're very kind, thank you. Vidíte, to stále treba len odmietnúť. Ani by som sa s ním nebavil, tak to vám poviem, že išiel by som ďalej a by som si ho nevšímal, ale tak chcel som sa troška tak pre vás natočiť, aby to bolo také, že vidíte, že akí sú dotieraví, otravní, že
proste neprestane, kým to nedosiahne. A ešte som videl aj tam, kde sa zamieňajú peniaze, vlastne chodil jeden s orieškami, nie? Mal sáčok oriešok, najskôr vám dá jeden malý oriešok ochutnať. Každý, že nie, ale bol ten taký chlapec, ja neviem, 12-ročný možno. Oriešok dal si jeden, dal si druhý, dal mu celý sáčok do ruky, ten si to zobral, pozerá mama na neho, ty čo máš v ruke, nie? A on, že ujo mi dal oriešky a hneď ho tam začal glbať, že to si nemal zobrať, no a už potom samozrejme od tety už pýtal peniaze, že chlapec ako chce oriešky a tak. Čiže oni si nájdú aj taký slabý článok a predajú vám aj pomaly aj malého boha. Dobre, za nami, neviem, či to bude vidieť. Idem takto, aby ste to videli. Vlastne na tom prístave. Tam. To je Bitexo Financial Center. V podstate na tej plošine hore máte výhliadku, hej, môžete sa tam dostať. Neviem, koľko stojí vstupné, tuším nejakých 8 eur alebo tak nejako prepočte. My tam nejdeme, lebo ja neviem, ja už mám tých výhliadok dosť. Som už bol v toľkých mestách na výhliadke a pekný výhľad mám aj z hotelového bazéna, takže dobre, my ideme ešte do centra naspäť poobjavovať, čo sa dá. Pôjdeme na taký pekný market, takže sledujte ďalej. Dobre, asi by som vám možno aj povedal, že ako... Good morning. Vidíte, zase je tu pánko. A tak... Je to všetko forma zážitku, hej. Samozrejme nenechať sa oklamať, nenechať sa okradnúť. Ja to tam robím tak, že aspoň pol roka dopredu pred cestou si tú danú krajinu naštudujem, popozerám si videá aj zahraničných youtuberov, na čo sa zamerať, čo vidieť. Sú tam tipy, ktoré vám ušetria čas, ušetria vám peniaze a napokon tam idete, hej, a už viete, čo máte čakať. Akože nie vždy ste na všetko pripravení, hej, to treba povedať. Ale tak v väčšine prípadov to dobre dopadne, hej. Treba si dávať pozor, lebo aj keď máte zelenú, niektorí proste idú aj tak, hej, čiže nespoliehať sa ako u nás, že mám zelenú, môžem ísť, hej, pánko vás osloví, topánky očistiť, alebo aj začne rovno čistiť, musí to na neho zakričať, že nie. A v podstate prejdete 10 metrov a zase máte špinavé topánky, takže to je zbytočné. A už tu máme zase kamaráta, hello. Let's go around. No, thank you. Som takéhoto zažil aj v Thajsku, ale s tuk-tukom, hej, chodil za mnou stále. A no, thank you. Proste je to taká súčasť tejto kultúry, no, nenarobíte nič, musíte to proste akceptovať. Na západe by sa už možno, že vyhrážali právnou formou nejako tým ľuďom, že vás prenasledujú, alebo neviem, vám nedajú pokoj, nedajú vám žiť, hej, ale tunak to je proste nedeľná súčasť. Dobre, vzadu vidíme najvyššiu budovu vo Vietname. Dobre, sadol som si tu do takej miestnej lokálnej reštiky. Majú tu pekného psíka. A Vietnamci väčšinou na raňajky si dávajú počko, tak si dáme aj my, aj keď sú dosť neskoré. Oni tu už upratujú, už domáci už majú za raňajkami dávno. Tu mám dobrodku. Môžete si do toho dať, čo chcete. Dobre, za počko som platil 35 000 dongov. Bolo veľmi, veľmi chutné. Som si pochutnal mňam. Čo je také neobvyklé, je, že prídete do nejaké reštaurácie alebo proste aj tieto stánky mestské a vidia, že ste zahraniční, dajú vám úplne iné menučko s inými cenami, ako dávajú domácim. Ale proste podľa toho, ako sa správate, keď ste suverénni alebo viete, že proste sa tvárite, že ste ako domáci, tak vám dajú normálne, hej, ale keď vedia, že turisti proste dezorientovaní, ja neviem, nejakí oni, hej, postarší ľudia, zahraniční alebo čo, tak dajú proste to iný jedálny lístok s inými cenami. Hej, ale zase tak není to až tak drahšie ako u nás, hej, čiže čo by ste mohli zaplatiť, ja neviem, 1 euro alebo čo, tak zaplatíte 3 eurá, no bože, nič sa nedeje, hej, ale je to tiež taká forma obživiť toto niektorých šikovnejších predajcov. Ďalší taký jav v Saigone je, že sú proste zapratané tieto
uličky, chodníky, proste stánkami, predajcami, motorkami, ľudí kopa, rozbité chodníky, treba si dávať pozor, aby ste sa... Ale ešte nie je ani neobvykle, že vám pôjde po chodníku aj motorka, hej, normálne naložená s vecami, takže to je to troška lepšie, hej, ale čo sú tie hlavné trasy, tak to je proste zapratané, tam musíte ísť po ceste, dávať si pozor, lebo na tej ceste je zase milión motoriek. A ďalšia taká vec, ja vám teraz ukážem, telefon držím v ruke, budem blízko cesty, pozerať si mapy alebo čo, alebo s niekým volať, alebo ja neviem. Príde motorka a uchmatne vám z ruky mobil, hej, už ho neuvidíte. Takže takéto veci, a čo sa týka peňazí, hej, mať to pri sebe, na sebe. Vyberiem, zaplatím, odložím, hej. Také pekný obraz, idem to pozrieť. Ináč takto vidíte množstvo žien. Veľmi, veľmi pekné. To je pekné na týchto mestách, že zabočíte do nejakej uličky a objavíte vždy niečo, čo vás fascinuje. Každých 5 metrov už oslovujú človeka s niečím, cigarety, toto sa môžete dať, by vás odviezol najradšej. Thank you. Ale proste, keď je toho už veľa, to nie je tiež dobré, oni by si to tiež mali uvedomiť. Ako ja chápem, že chcú zarobiť, ale keď meter pred ním odmietnem jedného, tak určite budem chcieť ísť aj s ním. Dobre, máme tu parčík, pekný. A Saigonskú operu. Alebo dom Saigonskej opery. Nádherné architektonické skvostné dielo. Môžete tam ísť na predstavenia. Tá cena vstupeniek od 20 do 30 eur. Budete mať zážitok z vietnamskej kultúry. Čiže kto je na takéto veci, tak naozaj si to užije. Hello, thank you. No photo. No, thank you. Pani, toto je tiež také zaujímavé, pani sa nechá, dávam na krk proste to ťažidlo, to drevo, čo nosí veci so sebou, hej. A aby ste si to skúsili, hej, že také nevinné, že ešte vás tak pekne osloví s úsmevom, potom si vypýta peniaze za to, že ste sa odfotili s tým, no. Hej, za všetko sa platí, no, tak neviem, či sa vám to oplatí mať takú fotku, že nesiete niečo, dávam ten klobučík na hlavu. Máme troška smolu, lebo za mnou sa nachádza katedrála Notre Dame Saigonská a je práve v rekonštrukcii. Je na nej lešenie, ináč je to veľmi krásna budova. Pôjdeme sa tam pozrieť bližšie, ale no škoda. Dobre, poďme na to. Výborne. No a oproti Notre Dame v Saigone sa nachádza centrálna pošta, čo je tiež veľmi pekná budova, je pekná aj znútra. Wow, pekný. Dobre, tatko Ho Chi Minh, ktorý sa zaslúžil o rozvoj Vietnamu a vlastne nezávislosť. Tu má najlepšie miesto na pošte. Môžete si tu kúpiť rôzne suveníry. Myslím, že by som si aj ja niečo teraz už nakúpil. Nejaké magnetky, nie? Dobre, magnetky nakúpené. Rodina vybavená. 12 magnetiek som kúpil za 10 eur. Čiže dobrá suma. Ešte toto sú nejaké suveníry. Môžeme pozrieť. Je to veľakrát vôjdem niekoho do záberu, to ma mrzí. Tiež to nemám rád. No tieto čiapky, to je pekné.
rôzni budhovia. Okay. Tu toho je. Tričko napríklad, to je praktická vec. Si kúpite, zostane vám aj spomienka. Okay. Nejakú šáločku by bolo. Tých nikdy nie je dosť. Rôzne tieto tašky, ale to som už nakúpil v iných krajinách. No, pekné. Čo to stojí? 350 dongov, 350 000. Peňaženky 55 000. 190 000 čapice. Tu stojí magnetky koľko? 30 000. To je isto, čo tam vonku. 110 000 šiapky. 380 000. Dobre, zašiel som si ešte do kaviarničky, dal som si jednu kávu s kondenzovaným mliečkom za 55 000 dongov. Je to taký pekný výhľad na Notre Dame. Tieto kaviarničky sme si boli dať, ako vidíte hore na poschodí. Je pekný výhľad na Notre Dame. Sú rôzne obchodíky zase. Je to tu veľmi obľúbené turistické miesto. No. Stíhačka bola použitá. Ja som to videl niekde ten príbeh jedným oficierom, jedným pilotom, ktorý vlastne bojoval za Vietkong, ale bol prestrojení a dlhodobo fungoval vlastne v domácem vojsku alebo vojsku Južného Vietnamu. A v podstate, keď dostal nariadenie, tak tú stíhačku aj ukradol, vlastne zbombardoval najskôr palác a potom priletel vlastne na územie Vietkongu. Čiže taký inside job spravil, za to je aj hrdina tu miestny, vyhlásený. Taký celkom zaujímavý príbeh to bol, no. Tieto tanky T-54. Tieto útočné jednotky na motorkách to teraz operuje tiež na Ukrajine. V podstate idú do tyla nepriateľského územia a tam hľadajú slabé miesta a útočia. Tiež celkom zaujímavé, že niektoré techniky alebo taktiky sa stále využívajú. Tak vystavujú sa tu rôzne predmety aj ukoristené. Všetky tieto predmety by mali byť originál, žiadne makety. No a sever bol vlastne dotovaný komunistickou časťou sveta. Čiže bolo to nejaký taký súboj východu proti západu alebo komunistov proti kapitalizmu. Ono, ja nejdem politikárčiť, čo, kto je lepší, to je proste história. Treba sa z nej poučiť, stále sa to opakuje, história sa opakuje, stále robíme tie isté chyby, z ktorých sme sa už mali dávno ponaučiť. Vietnamci sú svojbytný národ, hej, zvíťazili, zaslúžili si svoju nezávislosť, zvíťazili nad Američanmi, nad Francúzmi predtým, bola francúzska kolónia a majú tu hrdosť sebe, ale stále im zostalo také dobrosrdečnosť. Nemusia sa vyvyšovať nad ostatných a sú jednotní, hej.
Vietnam je obrovská krajina od juhu po sever, 100 miliónov obyvateľov, takmer 100 miliónov obyvateľov. Vo Vietname sa veľa bojovalo v zalesnených oblastiach, džunglách, kde v podstate Američania potom zahadzovali orange prášok. Dobre, tu by sa mala nachádzať nejaká zoo a botanická záhrada. Vstupné bolo 60 000 dongov. Je to hneď oproti múzeu vojny, čiže naskok. Ale pozrieme tu nejaké výbehy zvierat. Ja viem, tam bolo, že kapibara, krokodíly a takéto. Sloni by tu mali byť, tigre. Je to v strede mesta. To je kadejaké takéto zakutia. Aj tieto palmy, no krásne. Sa aj detičky vyhrajú. Neviem, či by som tomu veril. Je tu už dosť staršie toto zariadenie, takže asi na tie kolotoče by nebolo vhodné ísť. Aha. Čo to páli? To za chvíľu zrúti na nich. Ale pekné to je to také zaujímavé, také, aj keď staré, ale proste idete túto botanickou záhradou medzi tým vidíte rôzne druhy zvierat, kadejaké občerstvenia, môžete si sadnúť, deti sa tu majú kde vyhrať, ako kľudne aj na celý deň sem prísť. No je to také, že aj zabludíte, hej, nedostal som ani mapku, neviem kade ísť, kde som vôbec. Aj tak všetko má svoje čaro, hej. To neviem, čo by malo byť, nejaké opice alebo čo, keď sú tam preliesky. Hej, že veľakrát proste vidíte aj nejaký výbeh a nič v ňom není. Ale proste zoologická s botanickou spolu za 60 000 dongov, no tak kde toto zažijete? Aha, plameniaky. Je to princezničky tunak. Veľa takýchto dievčat chodí po Saigone. Hello. Také spustnuté ihrisko. Ja neviem, čo to je? Bazén asi, keď je tam oné. Rebrík. Aj tam vyzerá, že to bol nejaký bazén pre deti. Alebo ja neviem, či pre zvieratá, alebo čo. Ale asi pre deti, keď chodníky, oné schodíky teda. No halus. Ja, toto je pekné. Lebo ja už mám také zmiešané pocity z tejto zoologickej, ako oni to nemajú tak organizované, je to proste ako celkovo mesto chaos, hej, aj tu chaos, rôzne stromy hocde, je to síce pekné, ale je to tak naskladané do seba. Ja si tu kráčam po chodníku, treba dávať veľký pozor, lebo sa šmíka, hej, napršalo a v podstate z tých stromov opadávajú tie kadejaké oné, ja neviem, listy a kadečo a potom je taká vrstva machu. Človek sa šmíka na tom. Samé voľné výbehy a nič nevidím, hej. A hore je leguán. Ale tie leguány boli aj predtým. Tam vo voľnom výbehu. V každom je ako 150 výbehov a samé leguány ako rytnačky. A hlavne, že keď idete dnuka, tak tam bolo zobrazené, že hady. Tak kde sú tie hady? Tak som aj objavil toho pitovna, aspoň jedného. Kokos, ale toľko prší už, pozrite sa, ako veľké hryby narastli. Moc ma to už tuto nebaví, no, zoologická. Nosorožec. Sme dávno nevideli. No toto je ináč veľká halus, že keby ste chceli si to prestúpiť a idete k nemu. Je to veľmi blízko. Veľmi dostupné. Už čo by on povedal na to, že ste pri ňom, tam je ďalší náš vzadu. Toto čo je, odkedy žirafy lezú po stromoch? No teda. Kokso, tak tuto by som sa aj bál sadnúť do tohto, ale to už nefunguje, teda ako odstavené na bok.
Tak ako vôjdete dnuka na túto stranu, by vlastne mali byť žirafy, antilopy, nosorožce, zebry a pštrosy. Akurát tie pštrosy som nikde nevidel. No a na tejto strane, na druhej zase, čo tam je? Medveď, kapibara, krokodíl, tiger a tieto surikaty. Neviem, kde to všetko poschovávané. No ale tieto záhradky krásne, za čo toto je niečo úžasné. Ako platí sa mi, ak chcete proste sa troška pokochať aj prírodou a rastlinami, zvieratami, tak v strede mesta na jednom mieste to tu nájdete. Kto je taký na takéto veci, tak si to užije. Tu sú tie kapibárky, no to je pekné zvieratko. Ináč sú rôzne, napríklad aj v Bangkoku máte reštauráciu s kapibármi, kde si môžete, alebo teda kaviareň, hej, nie reštauráciu, môžete si s nimi, môžete s tými kapibármi proste tam byť chvíľu, zaplatíte neviem koľko hodinu. A toto je pekné. Pozeraj. To boli herci, no sa kúkali do tej kamierky. Taký močiar. Akože má to svoje čaro, keď aj začne pršať alebo poprchávať, lebo naozaj cítite tú vlhkosť a z tých rastlín takú arómu. Je to ako v tropickom pralese. Opice. Pozerajú do blba. Ešte som tu objavil aj nejaký dinopark. Asi takto, ako to vyzeralo v prehistorickom svete, hej. No ľudia sú vynaliezaví, no. Tí to riadne škrekajú. Dobre, taká sekcia s vtákmi, pekné, no troška tieto sklá zase neprehľadné. By ste si to aj pozreli lepšie, ale také no, zanesené, asi staré. To a zlaté bažanty sú pekné. Keď sa raz rozpadne a sa to rozuteká po meste, to bude zábava. Toto je ináč zaujímavé, takáto búda len. Pozeráme to, čo je tam vnútri, nie? Taká krčma za umelými postavami. Ja neviem, ak sa dá ísť dnuka, by som to išiel pozrieť, a tam sa asi nedá ísť. Ale je to zamknuté. Je zaujímavý taký miestny pub. A z druhej strany je výdajňa. Toto už dovyrobí takúto maketu. Na čo? A ešte to aj záboru, proste nedá sa tam dostať ani dnu. Ja neviem, zaujímavé to je. By mali byť orangutány. Aspoň to tak na týchto značkách ukazuje, ale vlastne žiadne opice nikde. Vidíte, dať je orangutána. Možno je tam zavretý. Škoda, do orangutána by som si pozrel, no. Čau, kamarát. Ja pozerám, že čo tu, na čo sa tu pozerajú títo ľudia, tu na jaký tiger veľký, bielý. Krásavec, nádherný je. Môžete sa vlastne prechádzať takto dookola nad nimi. Tam jeden akurát vlezol do jazierka. No, to je zase také, že sa viete prechádzať, no. Ponad krokodíly. No, toto je pekný macek tiež. Akože výbeh tigrov, ale vnútri vidím ošetrovateľky, tak asi tam tigre nebudú. Alebo im ušiel, lebo takí sú nejakí dezorientovaní, nechápu. No dobré, pavilón ľudí máme za sebou. No a presne to je to, že človek nevie, že kde ide, hej. Vy tu kráčate,
Ja teraz absolútne neviem, kde je východ z tejto. Keby tu boli nejaké značky poriadne, tuto sú zrovna nejaké, ale to len, že kde sa ide na aké zvieratá. To odstavené ruské kolo. Tieto žirafky sú krásne. Ešte taká menšia. Čo som čítal na recenziách na Google, že sú vychudnuté, neviem čo vôbec, a že dobre živené slony. A že majú málo výbehu. Čo kde je málo výbehu? Si neboli ešte v Thajsku, keď sú tam v tých klietkach pozatvárané. Samozrejme vždycky tieto zoologické a kadejaké tie farmy, to nie je prirodzené prostredie pre zvieratá, ale tak už keď to má byť, tak aspoň s väčším výbehom, s dostatok strávy, aby mali a aby sa o nich starali tí ľudia, tí ošetrovateľia. A tuto to vyzerá byť, že sa starajú, lebo som to videl aj v iných ohradách proste, že to riadili a upravovali tie priestory. Vôbec neviem, ako sa ide von. Vôbec. Dneska sa z to už asi nedostanem. Čo, ako to zhodnotím? Nabeháte sa tu, nachodíte sa tu, kým niečo objavíte. Je to za lacný peniaz. Veľa vecí je pekných, nedá sa povedať, že nie. Celkovo, ak tak stráviť deň s deťmi, to je asi úžasné miesto na to. Ale celkovo takto, akože človek môže byť aj bez toho, hej. Radšej choďte pozrieť iné miesta. Pekné je na tom to, že sa nachádzate v prírode. V centre mesta ste v prírode. Troška tu je kľud od toho ruchu, od toho trúbenia, od tých ľudí, od tej tlačenici. Takže v tomto to má výhodu. Toto je vlastne stred tej zoologickej. Keď sa sem dostanete, tak už viete, ako máte ísť von.